prídu k nám s úsmevom. Tak sa na mňa pozerá, keď chcel použiť svoje svaly. Trénovať levy by mohol. Levia tigre. Tajomstvom. Babke som pokosil spálniu. Toto ja stojím toľkokrát za deň v kuchyni, že až. A milým prekvapením. Máme na seba telefónne čísla. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.